viete asi aj to, že ste prišli na babičkine rozprávky. Ja vás zavediem do tej prvej miestnosti, kde by sme mali spoznať našu babičku, ktorá vás potom bude sprevádzať celým zámkom. Je tu babička? Babička! Vítajte v našom zámku. Ten z bratov, ktorý zájde najďalej, najviac učí a najviac dokáže, ten bude kráľom. Kdeže sú, hádam len, nezablúdili. Veď predsa svet nemôže byť až taký veľký. Ja si myslím, že to bude ten najstarší, pretože je najmúdrejší. Aj ten prostredný je múdry a ešte aj silný, ten zájde najďalej. A ten najmladší, ten sa tu niekde túla ešte na druhom nádvorí, tak mu dojde zaklepie na dvere. Otec! Zablúdil som. Nevravím, to bude on. Oco! Syn môj! Oco! Ten najstarší. A tu zrazu vidím most. On Most? nebol obyčajný. On bol celý medený. Viete. A pod ním bol ešte aj žobrák. Žobrák? A čo tam robil žobrák? Však žobral. Pýtal si odo mňa kúsok chlebíka, kôrku, nejaké omrvinky, drobné chcel odo mňa. A ty ako dobre vychovaný syn svojich rodičov si mu ten chlebík dal. Nič som mu nedal. Myslíš, že toto je ten povestný koniec sveta? Lebo ja mám takého dušaka, že tam ešte žiadna živá duša nedošla. Ty si myslíš? No. Pri ten most. Pri vedenom moste som ja spolu s tvojou matkou raňajkoval. Najmladšieho si nevidel? Najmladší? Á, to bude on. Ďalej! Otecko! Otec! Prešiel som 3 husté lesy, za nimi medený most. A tam bol aj tvoj brat. Pokračujem ďalej, ďalší les a za ním strieborný most. Strieborný most. No, predstav si, pod ním bol žobrák a žobral. Prosím, daj mi chlebíka, daj mi aspoň kôročku. A ty ako dobre vychovaný syn svojej matky a svojho otca si mu ten chlebík Nedal. nedal. Čo som charita? Otec, myslíš, že to bol úplný koniec sveta? Vieš, lebo ja si myslím, že určite áno. Strieborný most. Striebornému mostu som s vaším dedom a s vašou matkou na večere chodieval darebáci. Dnes ma už nič neprekvapí. Jedine, že by sa vrátil ten najmladší. A ak nie, no áno. Ďalej. No kdeže si sa túlal? Ale túto kúsoček za lesikom som sa bol poprechádzať. Tam bol medený most. Medený most, tam bol aj tvoj prvý brat. A? No a ja som išiel ďalej za ten medený most a nadstrafil som na strieborný most. Strieborný, tam aj tvoj druhý brat bol, a? Ale ja som stále nelenil, išiel som ešte ďalej a tam zlatý most. Zlatý most. A? No, pod každým z tých mostov sedel žobrák, ktorý tam žobral o jedlo, bol hladný, sám. Tak ja som sa pri každom z nich zastavil, dal im každému chleba s masťou, dobre slovo povedal a oni mi na oplátku dali toto. Medený, strieborný a zlatý bič. Vidíš ho? Vidíš to, syn môj najmladší. Nikto z prítomných už teba nedúfal. Ale keďže si najďalej zašiel, najviac videl, najviac dokázal, ty budeš kráľom, budeš kráľovať. Nebudem. Kto bude kráľovať? No, veď kráľovať budeš stále ty. Aha. Samozrejme. Ja som chcel ísť na odpočinok. Ale na aký odpočinok, však sa na seba pozri, v najlepších rokoch si kráľuj. No dobre. Ja by som chcel ísť ešte raz do toho sveta. Už držím ti palce, chlapče. Svet je komický. Jediné, čo ti môžem dať, domov je táto veľká družina, týchto pár malých detí, aby ti pomáhali. Poď, maj sa dobre, No co? Čo keby sme sa dohodli takto? Toto celé neplatí. Do sveta pôjdete znovu a tomu žobrakovi tiež dám chleba. Ja mu dám 2 chleby. A páskovi! Že som vás V našom kraji vládne iba nešťastie a žiaľ. Sú tu smutní poddaní a je tu smutný kráľ. Nikto sa tu nesmeje a nikto nebaví. Každý z nás má depresiu.
sa tu stalo? Počul si. Tragédia. Tragédia, ale čo je príčinou tej tragédie? Príčinou je železné knieža. Černokňažník. Najmocnejší na svete. Žije v tajomnom zámku v čiernom lese, kde je všetko čierne. No a v noci nám unieslo princezu. Takže princezna je smutná tam. A my? Sme smutní. Tak nech tam niekto ide, vyslobodí ju, privedie naspäť a je po smutku. Ty si múdry, ty si to to vzal. prišiel. A myslíš, že my sme na hlavu padnutí? Veď sme to skúšali. Prvý za ním išiel náš pán kráľ, zmarnil ho. A potom tam išiel náš princ, zmartila jeho. A potom tam išli rytieri, bohatieri, vojvodcovia. Všetkých zmárnil. Nikto sa živý odtiaľ nevrátil. Čiže ak tomu správne rozumiem, tak princezna je unesená, všetci hrdinovia sú zmárnení a vy v kráľovstve ste z toho všetci čierni a smutní. Akí všetci? Ja nie. Mne je to jedno. Kázali mi spievať smutnú pesničku, tak spievam a neriešim. Začínaš sa mi páčiť. Čo si to dovoluješ? Nevidíš, že mám smutok? Ešte sa. To ju nevyslobodí. Kráľ je mŕtvý, princ je mŕtvý, všetci odvážni sú načisto zmárnení. Všetci nie, ja to vyskúšam. Čo ty chceš skúšať? Kto si ty a čo si? Princ. Aký princ? Najmladší princ. To je tvoje meno? Pani kráľovná? Vaša výsosť. Ale áno, idem. Čo je to? Je to princ, teda najmladší princ. Ty chcel vyslobodiť našu princezu? Áno, no ale to je úžasné. V žiadnom prípade. Prečo? Čo sa vám zapáčila čierna farba? Ale nie, to nedovolím, aby vyhasol ďalší mladý život. Veď už stačilo. Princezna je preč a my sa s tým musíme zbierať. No tak, pani kráľovna, hlavu hore. Ja sa s tým zloduchom popasujem ráda, budem si dávať aj pozor. Nie. Ja by som ho tam pustila. Pozrite sa, o jednoho viac alebo menej, už je to úplne jedno. Priemer nám to nejako výrazne nezhorší a aspoň bude sranda. Prestaň, čo si o nás pomyslia. Povedala som nie, tak nie. No, pozri sa, je to úplne zbytočné. Prekliatie železným kniežaťom černokňažníkom je dávna kliatba. Veď on je neporaziteľný. Pani kráľovná, ale akože fuj. Čo je zase? Tak ste vedeli, že je neporaziteľný a napriek tomu ste tam poslali svojho manžela a svojho syna na istú smrť matka roka. Prestaň, ak o tom ešte raz cekneš, tak ti bude veda, rozumela si? No, pozri sa. Človek môže poraziť železné knieža len tak, že má 3 zázračné biče. Medený, strieborný, no a zlatý. No vidíš, ostaň u nás a Ešteže? Tu mám predsa len jeden medený, jeden strieborný a jeden zlatý. No ty si šikovný. Ale nie je to fake? Prepáč, Musíš vyrývať. prvo to je jedna kvalita. Tak čo, pustíte ma? Čo ja viem? Nech ide. Je odhodlaný To je. a škoda ho nebude. Nehnevaj sa na ňu, ona je inak dobrá, len troška prostorejká však. No tak chod, synček môj, choď a priveď moju dceru, no. No a zober si aj týchto odvážlivcov. Veľa šťastia. Počúvajte len princa, nikomu inému neverte. Teda niečo môžete. No, veľa šťastia. Tak, ďakujeme si pre šťastie. Černokňažník uniesol ma, za manželku som mám vzal. V černom hlade mám byť doma, kto z vás by o toto stál. Čakám deň, za čo sa zjaví, čo ma príde zachrániť. Verím, že sa dočkám správy, že prichádza, tak už príď. Tak som tu. A ty si kto? No predsa ten princ, čo si ho nespievala. Prišiel som ťa zachrániť. Ale veď to nebolo naozaj, to bola iba pesnička. Tak ale pozor, ja som prišiel naozaj. Som tu, živý a zdravý, z mesa a kosti. Tak poď, ideme domov, odvedem ťa k mame. Zašalel si.
Vieš, kde si? Vieš, kto je môj muž? Sme v Čiernom hrade a tvoj muž je černokňažník. A čo? No, veď práve. Černokňažník najmocnejší na svete. Najmocnejší na svete, na tú časť by som zabudol. Tak vieš čo, pôjdeme do mojej krajiny, tam ťa nikdy nenájde. Najmocnejší na svete. Nájde ma aj tam. Nový plán. Zostanem tu a budem sa s ním pasovať. Už skúšali mnohí pre tebou. A nezostal z nich ani masný chľab. Jeho nemôže nik poraziť. Musela by si mať medený, strieborný a zlatý bič. Takže radšej utekaj kade ľahšie. Medený, strieborný a zlatý. Odkiaľ ich máš? Dostal som od žebrákov. To je čo? Od žobrákov? Ešte ty ryby, masné ryby, kuskolače. Čo robíš, čo som kôň? Prepáč, že som to chcel vyskúšať, že keď príde ten černokňažník. Počúvaj, nevieš, ktorý mám použiť ako pravý? Neviem. Raz, keď bol veľmi unavený, tak mi prezradil to o tých 3 bičoch, ale ktorým prvým to už nepovedal. Podľa mojej teórie by mohol ísť prvý medený, potom strieborný a potom zlatý. Áno, bude to presne v poradí, v akom som ich dostal. Nie, už to mám. Všetkými 3 naraz. Ale to mám iba jeden pokus a keď ho pokazím... Ani masný chľab. Ani mastný fľak, no. To je on. Poď, rýchlo sa schovaj, nech sa nenájde, ale ja sa ho na to opýtam. Dobre, ale ani múk. Žena! Človečina tu smrdí. Kde je ten pozemský červík? Chcem si mi ho zmárniť. Aká človečina. Jaj, to ako si po tom svete lietal, tak si ľuďmi napáchol. Myslíš? No neviem. Stále to tu cítim. Ale unavený si z toľkej práce. Poď, ľahni si, oddychni. nedáš. Budem ti po vlase ískať. Jaj, nie je tak dobre, že by som hneď zaspal? Dobre, spí. Ale povedz mi, ako to, že si najmocnejší na svete? Už tak, som najmocnejší na svete. Tá moc nie je vo mne, ale ukrytá na tajnom mieste. Mňa veru nikto len tak nepremôže. Na akom tajnom mieste? V medenej jaskyni rastie strieborná vrba. To je moja moc ukrytá. A už ma nechaj spať. Nechám. Len mi ešte prezrať, ako sa dá tá jaskyňa nájsť. Ale iná sa dá ísť. V mojej komnate zázračný pohár. Ten treba medeným bičom pošibať a jaskyňa sa otvorí. To je tá vrba s mojou silou ukrytá. Stráti sa, keď ju niekto pošibe strieborným bičom. Budem bezmocný, ale nezničiteľný. Zničiť ma môže iba zlatý bič, ktorý niekto pošibe, môj zlatý trón. Ale to je nemožné, aby niekto mal všetky 3 biče. Aby toto všetko vedel. Presne tak. Nemožné. Prečo sa to vypytuješ? No, aby som ťa vedela ochrániť, keby niekto prišiel a mal tie biče. Aha, tak už ma nechaj spať. Dobre. Tak sme tu, v jeho komnate. Zlatý trón. Naozaj. Pohár, medený pohár. Zázračný medený pohár, ktorý otvára vstup do medenej jaskyne. Daj si pozor. To je strieborná vrba. V nej je ukrytá černokňažníková moc. Čo ste tu urobili? Zničili ste moju moc. Toto mi zaplatíte. Si bezmocný. Ako nám chceš ublížiť? To ešte uvidíte. Nie som na svete jediný černokňažník. Povolám všetky zlé moci celého sveta, aby ma pomstili. A ty, žena, zaplatíš za zradu dvojnásobne. Ja som nechcela byť tvoja žena. Ty si ma uniesla a svoju ženu si zo mňa spravil na silu. Možno som tvoja žena, ale ty určite nie si môj muž. Ja, železné knieža, povolávam vás, všetky mocnosti. Nie, ty už nikoho nepovoláš. Nie! A zlý černokňažník navždy zmizol. Najmladší princ priviedol princeznu k jej mame, kráľovnej, a potom sa spoločne vybrali
do susednej krajiny za pánom kráľom. A bola svadba. A možno boli svadby dve, veď pán kráľ a pani kráľovná boli ešte k svetu. A zazvonil zvonec a prvej rozprávky je koniec. Tak, deti, a teraz sa spolu poďakujeme babičke. 3, 2, 1. Nemáte za čo, detičky? Vezmite si zázračnú bylinku lásky. Volá sa Slez nebavený. A ponáhľajte sa. Hneď tu vedľa nás čaká rozprávka druhá. Bylinku strážte, na konci ju budete potrebovať. Šup do druhej rozprávky. Sme tu všetci? Sme. Tak počúvajte. Je na svete spravodlivosť? Kde bolo, tam boli dvaja bratia. Jeden mladší, dobrý a poriadny, a druhý starší, zlý a bezbožný. Keď im zomrel otec, vzal si ten zlý celý statok a toho dobrého vyhnal. Išiel sa ten dobrák žalovať, ale nič nevyžaloval. Ej, milý človeče, na svete spravodlivosti nie je. A veruje. Keď sa to zlý brat dopočul, ako ten mladší chváli spravodlivosť, dal brata dolapiť a doviesť pod stĺp spravodlivosti na krížnych cestách. Tak povedz, je na svete pravda? A veruje. A starší brat, zlý a bezbožný, dal mladšiemu bratovi vypichnúť obe oči. Nuž, keď ty budeš niekedy opäť mať svojich zdravých očí, uverím ja, že na svete je spravodlivosť. No vidíte, zostal som sám, bez peňazí, bez majetku a ešte k tomu aj slepý. Môj brat mi zobral všetko, dokonca aj zrak. Vraj neuverí spravodlivosť, dokým sa mne nevráti zrak. Ale odkedy nič nevidím, sa mi zlepšil sluch. Počujem úplne všetko. Dokonca rozumiem i reči vtákov. Braček, celý deň som ťa nevidel. Ani ja teba, braček. Obletel som polovicu sveta. Ja zas tú druhú polovicu. Spolu sme obleteli celý svet. Úplne ceručečky. A čo zaujímavé si počul na tej tvojej polovici? Počul som, že hneď tuto, iba 10 krokov od stĺpa krížnej cesty smerom do mesta, je studnička. Je tam od nepamäti. Ľudia okolo nich chodia, nevšímajú si ju a keď aj tej tak sa napijú a idú ďalej svojou cestou. Do mesta, alebo z mesta. A tá voda nie je pitná, je otrávená, alebo čo? Prečo mi to opovídá? Kdeže otrávená? Práve naopak, liečivá. Najliečivejšia na celom celúčičkom svete. Keď si ňou potrieš ranu, nech je akákoľvek, hneď sa uzdravíš. A to ľudia nevedia a ani sa to nedozvedia. Veru nedozvedia, nemajú od koho. A akú novinku si počul ty, bráček, na tej tvojej polovici sveta? Novinku? O vode. O vode? Aj ty? Ale nie o liečivej a zázračnej, ale o vode obyčajnej. A čo také je na obyčajnej vode neobyčajné? Nuž to, že je hneď tu v našom meste. Všetci sú z toho nešťastní a kráľ najviac. Len narieka a horekuje a nevie, čo má urobiť. A stačilo by tak málo, keby odvalili tú veľkú skalu, čo stojí pri mestskej bráne. Vody by bolo za neúrekom, ale to sa nikdy nedozvedia. Veru nedozvedia, Braček.
Počuli ste ich aj vy? Rozumeli ste im? Vraj 10 krokov smerom do mesta sa nachádza studnička a v nej zázračná vodička. Veď tú studničku poznám, ale že je tá voda liečivá, tak to som naozaj nevedel. Tak viete čo? Ja to skúsim, však nemám o čo prísť. Môžete počítať so mnou. 10 krokov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a tu je tá studnička. Aj vodička a zázrak. Ja vidím. Tak predsa len je nejaká tá spravodlivosť na svete. A ak som dobre počul tých havranov, tak vraveli, že v meste nie je vody. A ak by sme odvalili ten balván, tak by sa tá voda vedela vrátiť naspäť do mesta. Tak to by sme jej mohli pomôcť, čo? Nechaj oni majú nejakú tú spravodlivosť. Tak to teda skúsme. Nech sa páči tým smerom, ja sa o to pokúsim. V kuchyni je nič len bieda, čo sem prišla do módy. Bez soli sa variť nedá, skúste to však bez vody. Netečie nám s kohútikou, stratila sa zo studní. Prichádza k nám zmena zvykov, na polievku zabudni. Omáčka však tiež nebude, bez vody sa nedá žiť. Či mám podliať mäso v trúbe, v čom mám rýžu uvariť. Desert dozaj nemá páru, môžeme hry suchý mak. Nevezmem na buchty paru. Neviete, babi, čo? No ani ja takých nazývať. Nechajme to radšej tak. No ako, vodička tečie? Netečie. No tak to máš, tuším, problém. Nie, pán král, vy máte problém. Ja? Ja nemám vodu, vy nemáte čo papať. No a ako to, že tej vody zrazu nie je? Sme normálne mali a zrazu tu nie je. Čo to má znamenať? Neviem, stratila sa. A je naozaj taká nenahraditeľná, veď voda to je také akože... Je deti dôležitá voda pre život? Aj mamienky kuchyňu potrebujú? Máš tu silnú podporu, vidím. No nie, určite existuje nejaké jedlo, na ktoré vodu nepotrebujeme. No, počúvam, pán král, určite nejaké poviete. Klobása. Ja tu varím. Tak môžeš ju aj piecť, alebo môžeme si ju dať iba takú surovú, pekne namrznutú, chrumkavú. No, povedzme, že by som vám ju upiekla. S čím ju bude pán kráľ papať? No? S levíkom? No to ťažko. Na chleba predsa potrebujem cesto a cesto sa bez vody vymiesiť čo? Nedá. Nejaký zájazd mladých kuchárov, pozerám. No tak môžeme, z chlebu sa priberá predsa, tak môžeme si ju dať s horčicou. Aj tam je. Kečup, kyslé horky. Tána voda. Prepáčte, nechceli by ste to predsa len skúsiť s tou vodou? Kto to povedal? Ja som tuto z mesta. Tuto, to je talianské meno. No a odkiaľ presne? Tuto ako je to, ten kopec, ktorý na ňom býva môj otec Gazda. Gazda, Gabrielo, tuto bol tvoj táto. To bol môj veľmi dobrý priateľ, úžasný človek s ešte úžasnejším synom, tvojim bratom. Tvoj brat je skvelý, daroval nám kozičky, kravičky, koníčky, králičky, dokonca aj peňažky do prasiatka a ešte aj prasiatka. No úžasný chlap. No a po smrti vášho táta sme všetko napísali na tvojho brata. Lebo on o tebe povedal, že si veľmi nešikovný a finančne gramblavý a všetky peniaze by si hneď rozhajdákal. Je to pravda? No, toto keď hovorí on dobre, ale každopádne ja som sem prišiel, aby som vám pomohol, pán kráľ. Ako? No ako, čo si ty najmama.sk, čo vie všetko? Alebo si prútikár? Nie, prútikár nie, ale za to viem, ako by sa voda do mesta vrátila. Ako? No pán kráľ, stačí, ak odvalíte tú skalu pred mestskou bránou a voda sa vráti späť. To akože ja mám ísť odvaliť skalu? Tak nie vy osobne. Niekomu rozkážte. Čo je? Čo sa na mňa vy dvaja takto pekne pozeráte? Akože ja sa mám ísť modľovať s nejakým balónom spred brány? Ste kompletní? Tak keď nie je kuchárka, tak zbrojnoši vojaci sluhovia za vyskúšenie nič nedáte. No nie, za vyskúšanie nič nie. Čo je, pán král? Máme tiky? Kuchárka, no, chod to vybaví.
Moje mene. Môžem? Tak choď, skoč, vybav, urob. A čo ešte? Tam mám taký kár na stene, som si všimol. Tak ja idem. Dobre. Udačo. A ty uhni, lebo ťa bacím. O čo ti vlastne ide? Keď tá voda nakoniec aj potečie, tak čo? Budeš chcieť polovicu mojho kráľovstva? Alebo nebodaj moju dceru za ženu? Pán král, ja naozaj nechcem nič, vôbec nič. Ale chcem, aby bola na svete tá spravodlivosť. Pán je idealista. Zaujímavé. No tak ja síce vôbec neverím tomu triku s tým balónom, ale tento tvoj inšpiratívny prístup k životu, z ktorého by sme si všetci mohli aspoň smietku zobrať však, ma zaujal, takže ti odpustím, ak to nebude fungovať. No, pozri. Skalu odvalili a voda nikde. Voda! Á, pán kráľ, už mám vodičku, môžem variť, polievočku aj nízko tak otrúbi. Úžasné, tak navar rovno pre dvoch, ak mi rozumieš. Pre mňa a tuto pre pána. Hej, navarím pre nás troch. Á, dobre. Pán kráľ, veľmi pekne ďakujem za pozvanie, ale musím odmietnúť kvôli tomu, že práve teraz sa plánujem stretnúť so svojím zlým bratom. Rozumiem, tak teda obed počká, poďme za ním. Pánom Bohom, slepý vedie, to je istota. A bude tu ticho. Viete prečo mám takto krásne prestretý stôl? Pretože kráľ mal výborný nápad, že dá odvaliť tú veľkú skalu spred hradnej brány a tým pádom budeme mať vodu. A keď máme vodu, môžeme čo? Môžeme variť. A keď môžeme variť, budeme mať čo? Jedlo. A keď máme jedlo, tak môžeme čo? Môžeme jesť. A nie všetci. Iba ja budem jesť a vy mi budete závidieť, tak ako ja vám závidím kraťasy. Vy mi budete jedlo. Dobre? A vy môžete so mnou na obed. Poďte, pozývam vás na obed. No veď neškolím, no však odkiaľ ste? Rozumiete mi? Zo Slovenska ste? Či zo Štrova? No tak poďte sem. Tak. A figu monovanie vám nedám, ale môžete mi akurát zažľať dobrú chuť. Zažľajte mi dobrú chuť. Dobrú chuť? Dajte sa vypchať. Lebo spravodlivosť na svete čo? Nie je. A budete mi závidieť a ja budem jesť. Tak. A veruje. To zase povedal. Šrekové dieťa prišlo. Ja si sem pozvem dámskú návštevu a ty nám budeš môj brat vyrušiť. Tak prepáč, že ťa ruším, no. Tak rušíš. A čo si neprišiel povedať? Že spravodlivosť na svete je. Ty si aký idealista, koho si ty volil? Veď ti pekne hovorím, že ja uverím spravodlivosť až vtedy, keď na vlastné oči uvidím pár tvojich zdravých očí. Ale to skôr toto kurá poletí, ako ty niečo uvidíš. No tak pozri sa. Už veríš? Kotka, vidíte toho, prosím vás. Ja sa budem sťažovať, ja to normálne poviem kráľovi toto, alebo to poviem, to je čierna mágia, alebo bosoráctvo, ty si jedol potrebrat, normálne zavoláme kráľa a toto všetko budeme riešiť. Pán král, spravodlivosť na svete nie je. Ale je. Viete, čo vám poviem? Henta mi skoro zobrala kura, keby sa nepozerám, mám väčší ruksak, tak zobrali to prasa s tým hroznom. Tento tu, toto individuum mi tu šobre. V mojom dome, moje jedlo na mojom stole. A nie je tento tu náhodou tvoj brat? Tak je to taká modrá ovca rodiny, áno, je to môj brat. A prečo by sem chodil žobrať o jedlo? Ja vám to poviem básničkom, sám som mu napísal. Dobre, rok mi to trvalo, tak prosím, sústrate sa. Chamtivosť. Chamty, nech mám viac než tamty. Ďakujem. No a prečo by sem chodil žobrať o jedlo, keď som ho pozval k sebe na obed? Pán král, to ja neviem, možno bez servitky, ale každopádne žobre o jedlo preto, lebo nič nemá. Prečo si myslíš, že nič nemá, keď toto všetko je jeho? Pán král, máte asi teplotu normálne, veď toto všetko, čo vidíte, je koho? Moje. Sústreďme sa, máme to? Slečna, máme to? Moje. Nie, toto všetko bolo tvoje. Bolo. A myslím si, že som bol vtedy slepý aj ja, keď som si nevšimol, aký si ty podvodník a klamár. Ja, že som podvodník a klamár? A odteraz bude celý otcov majetok patriť tu tvojmu mladšiemu bratovi. A ty prosím pekne utekaj kade ľahšie a buď rád, že som nedal oči vykliať ja tebe, aby si navždy zapamätal, že spravodlivosť na svete je. Ďakujem obom zúčastneným. Jáček, vieš, čo je nové? Neviem, bratček. Nuž ten bohatý sedliak, čo vykľal oči svojmu bratovi, už majetku nemá. Kráľ ho dal celý tomu slepému. Teda, on už nie je slepý. Opäť vidí. Potrel si oči vodou zo zázračnej studničky. Aha. A ten druhý brat, ten blúdi po
po svete a rozmýšľa, či je na svete spravodlivosť. Tak poďme blúdiť spolu s ním. A do konca jeho života budeme okolo neho poletovať a krákať. Nech si dobre zapamätá, že spravodlivosť je A tak aj bolo. Mladší brat gazdoval a starší sa túlal po svete a rozmýšľal, či na svete je spravodlivosť. A nad hlavou mu do konca života lietali dva čierne havrany. Zazvoní zvonec a druhej rozprávky je koniec. A na vás čaká ďalšia zázračná bylinka. Ľubovník bodkovaný. Prečo je ľubovník zázračný? Lebo nám dáva smiech a pokoj. Ďakujeme, babička. Nemáte za čo. A teraz už poďme do našej poslednej rozprávky. Agnieszka bola dievčina krásna, že jej široko ďaleko nebolo rovné. Bola sirota a nemala nič, len svoje dve nohy. Ako malú sirotku ju vzali na kráľovský dvor. Už od malička sa hrávala s princom a bola to jej najmilšia zábava. Za princa by veru Agnieszka skočila hociaľ do konia. A veru aj princ ju rád videl. Keď vyrástli a prestali byť deťmi, mali jeden druhého ešte radšej. Aj tak ma ty vidíš. Stavme sa, že nie? Vláďu, tak o čo? To povedz ty. No tak, a kde chytím? Tak, čo? Tak mi dáš pusu. Platím. Ale ak to nechytíš, dáš pusu ty mne. Nie, ty Nie, mne. ty mne Ty predsa mne, ale ja som to povedala prvá. Ja som to povedal prvý, ale to je... Ale ja som... Čo to bolo? Niekto prichádza na záhod. A kto? Neviem, nevidela som. A tak čo nás potom? Asi nič. Aj tak No, chytím. tak nás A keď ťa chytí, tak ťa zjem. Nie. A potom mi dáš tú pusu. Nie, ja som tá šveda sa pustí. Á, tu si, Mama, syn môj. čo sa deje? Dejú sa veľké veci. Najväčšie veci pre každého mladého princa. To sme čo dali. Sme. Agnieszka, chodь dieťa moje za dvere. No to už akože prečo? Čo také tajné vy chcete povedať, že to Agnieszka nemôže počuť? Agneša za dvere. Syn môj. Aj tak niekto poviem. Prišli poslovia zo susedného kráľovstva a priniesli obraz. A hádaj, čo je na tom obraze? Niečo, ale kto? Tak teda hádaj, kto je na tom obraze? Netuším. Ale no, veď vieš. No predsa. Predsa? No predsa. Princezná. Aha, tak princezná. A čo? Akože čo? No priniesli obraz. Ty si ho pozrieš, povieš, že je krásna a... Že si ju vezmeš za ženu. No čo sa smeješ? Odniesieš jej zlatý prsteň. A? A bude svadba. Nebude. Ale veď ja už jednu nevestu predsa mám a ďalšiu nepotrebujem. A koho? No Agnešku. Moju Agnešku. A už žiadnu jednu nevestu nestojí. Povedala Agnešu? Áno? Povedala Agnešu? Tú otrhanú služku? Neurodzenú sirotu? Čo si to tie dnešné deti dovolujú? Však to strašné. Veru dovolujú. Malička spolu vyrastali, hrali sa a zabávali. A teraz toto prerastlo nám to cez hlavu. Musíme sa jej nejako zbaviť. Ale ako? Ja viem. No zabijeme ju. Zabijeme. Nezabijeme. My? Menejší spôsob. Áno, my ju totiž to pošlo na takú cestu. Na dovolenku. Z ktorej sa už nikdy nevráti. Lebo je tam bude dobrá. Áno, my ju totiž to pošleme na cestu
Za slncom. Áno, nech sa dievča opáli, ide leto. Áno, nech sa opýta slniečka cez to, že prečo do poludnia ide hore a stále väčšmi pribeká. A keď popoludní sa dovolí a stále menej. Výborne, väčšiu hlúposť sa ja nemôžem opýtať. No, aké sme šikovné. Agnieszka! Agnieszka! No, poď za nami. Si tu krásna, no? Agnieszka. Najjasnejší kráľová. Dieťa moje krásne, milované. Princeznička naša zlatá. Od malička ťa vychovávam. Tak radi ťa mám. Si pre nás ako naša vlastná dcera. No teda ako vlastnej dcere ti musíme zveriť veľkú úlohu. Najdôležitejšie. Pôjdeš. No v našom mene. V našom mene. Za slncom. Za slncom. Tak veď, dieťa moje, za slncom. A kde ho ste nájdu? No akože kde? Pozri, veď ho vidíš každý jeden deň. Pôjdeš za ním a opýtaš sa ho na dve veľmi dôležité otázky, na ktoré potrebujeme vedieť odpoveď. Áno, všetci potrebujeme vedieť odpoveď na otázky, že prečo do obeda ide slnce hore a stále väčšmi hreje však. A prečo popoludní sa k zemi kloní? Stále menej pripeká. Tak stále menej pripeká, choď, dieťa moje, nech si do večera doma. Do večera? Kde sa bude do večera tára? No, opäť ide späť. Agneša? Ty kam ideš? Ja sa rozhodnú s princom a potom pôjdem. Agneška! No veď to je len tu kúsok. Jedna noha tam, druhá späť, no šup, šup, šup. Neboj sa, my to hneď teraz ideme princovi povedať, dobre? Tak. A my princovi povieme, že si iba naskok išla za slniečkom. Áno. A práve ideme sa. Ideme ho nájsť. Princ, kdeže si? No kam sa? Tak teda, poďme za slncom. No ale kade? Rovno za nosom. Nad hlavou mám nebo, moje nebo vlastné. Nad svoj mesiac, svoje hviezdy vždy som chcel. Len čo som tú krásu poprvý raz zazrel, stratil som zrak a viac som nevidel. Teraz túto krásu obdivujú iní, predstavujem si, ako to uvidia. Za človeka vravia vždy len jeho činy, mám ich nad hlavou, tak nech mi závidia. Sedieť pod tým nebom, to je moja služba a som hrdý na to, čo som dokázal. Však niekedy vo sne prepadne ma túžba opäť vidieť, opäť mať zrak, čo som mal. Opäť vidieť, opäť mať zrak, čo som mal. Čo som mal. Kto tlieska? No, ja. Kto si? Volám sa Agneška a putujem za slncom. Za slncom. No, tak to je ďaleká cesta. Vitaj v mojej krajine. Čo vidíš? Vidím vás. Viem, že vidíš mňa. Ale čo vidíš ešte? Nič také.
Pomôžem ti. Pozri sa na mňa. Vidím vás. Teraz sa pozri na moju korunu. Vidím korunu. No. Aha, jasné, mala som vidieť korunu, aby som vedela, že ste kráľ. Nie, a teraz sa pozri ešte vyššie. Čo vidíš? Je akože toto? Tieto hviezdičky a mesiace? To sme hľadali. Povedz, nie je to nádhera? Nádhera. Pisťu. To je krása. Na čo to máte nad hlavou? Ako to, že na čo? Mám svoje vlastné nočné nebo, mesiac aj hviezdy. Dlhé roky stovky umelcov a remeselníkov pracovali na tom, aby vytvorili túto nádheru. Videla si už niekedy vo svete niečo krajšie? No to teda nevidela. A vlastne videla. Kde? No, každú noc to vidím na oblohe. A je to oveľa väčšie a krajšie. To sa neráta. To je nočné nebo pre všetkých. Ale toto tu, to je iba moje. Aha, vaše. Vlastné nebo je veľmi praktická vec. No a prečo teda máte tú šatku na očiach a nepozriete sa na to vaše nebo aj vy? Vieš, len čo sme tú krásu dokončili. A ja som prvýkrát sadol na tento trón. Stratil som zrak. Oslepol som. Prečo? Neviem. Ale keď už ideš za tým slncom, spýtaj sa ho na to, určite bude vedieť. No spýtam sa. Spýtam, len ja vlastne neviem, kadiaľ sa k tomu slncu ide. Tadia. Aha, dobre, ďakujem. Tak ja teda idem za tým. A ak to vyzvie, za odmenu odo mňa dostaneš polovicu môjho kráľovstva. Ale nepotrebujem ja nič, pán kráľ, veď ja sa spýtam aj bez tej odmeny. Len nech sa vám ten zrak opäť vráti. A dávaj si pozor. Prídeš na breh rieky. V tej rieke žije obrovská ryba. Budeš musieť cez tú rieku prejsť, pretože za ňou býva slnce. Ale to sa ešte nikdy nikomu na svete nepodarilo. No tak... No ja verím, že nám sa to podarí. Tak teda dovidenia. Že dovidenia. Tak, deti, sme tu pri tej veľkej rieke a tu by mala bývať aj tá veľká ryba. Toto je tá obrovská strašidelná ryba. Tá vylavka, to prejdeme. Ani to neskúšaj. Dobrý deň, ryba. Dobrý. Pustíme na druhú stranu. Hovorím, ani to neskúšaj, lebo ja ťa chvostom zalúšim tak ako všetkých pred tebou. No rybička, chvost máš naozaj obrovský a krásny. Krásny, s glitrami. Riadna diskogula. Ale ja sa potrebujem dostať na druhú stranu. Idem za slncom. Na čo? Musím sa ho opýtať, prečo dopoludne ide hore a stále väčšmi hreje a prečo popoludní sa zase dolu kloní a stále menej pripeká. Ale to či ja neviem. No veď ani ja to Ani ty, neviem. ani... Ale ešte sa musím spýtať. Ešte, že prečo ten kráľ, ktorý si dal nad hlavou vystavať vlastné nebo s hviezdami a mesiacom, že prečo oslepol?
Neviem. Ani ja neviem. Musím sa toho slnca opýtať, ako by ten kráľ vedel znovu vidieť. Veď slnce to bude vedieť. Slnce vie všetko. Slnce to bude vedieť, slnce vie všetko. No, samozrejme, veď slnce svieti na celý svet. Všetko vidí, tak aj všetko vie, nie? No jasné, slnce vie všetko. No ale tak to mení situáciu všakže. Ja ťa pustím na druhú stranu, ak sa mi slniečko spýtaš, že prečo sa ja neviem podobiť pod hladinu. No, kľudne sa ho spýtam. Hej. Hej. No tak šupaj. Tak šupám. Tak poďte. Počkať. Jaj. Tu chcete ísť aj vy. No to by sa vám páčilo, čo? Rybka, veď nás ani nie je tak veľa. My sme ako jeden. No tak, Rybka, sľubujem, že ti to potom povieme. No dobre, ale ja neviem, či vám toto verí. Ale však sa spýtame. No šupajte, šupáci. Tak, a sme tu, v slncovom paláci. A tu by malo bývať aj to slnce. No ale nie je doma. Neviem, kde je. Dievčina, a ty tu čo robíš? Veď cez rieku sa sem ešte nikto nikdy nedostal. Ja som sa dostala a som tu. Ale veď ryba stráži prechod a nikoho cez zem neprepustí. Nám sa to podarilo, že? No to som si všimla. Ryba. Sú s ňou samé problémy. Ale keď už si tu, tak čo také odo mňa potrebuješ? Musím sa ťa opýtať, prečo do poludnia ideš hore a stále väčšie hreješ a prečo popoludní sa zase dolu kloníš a stále menej pripekáš? Iba to? No už spýtaj sa svojej kráľovnej, prečo ona ako mladá rástla a teraz na starosť sa k zemi krčí. Mňa každé ráno moja mať ako malé dievča na cestu vypraví a večer sa ako vedchá stará domov vracia. A ešte by som sa spýtala, keď už budú. No tak sa pýtaj. Prečo ten kráľ, vieš, ten, ktorý si dal nad hlavou vystavať vlastné nebo s hviezdami a mesiacom, prečo oslepol? No prečo? Pretože spišnil a chcel sa rovnať Bohu. A tak si vystaval nebesia, plné hviezd a mesiaca, ale ak ich zrúti, zrak sa mu opäť prinavráti. A ešte posledná. Naozaj už končím? Áno, počúvam. Prečo sa tá ryba, tá, ktorá stráži rieku k tebe, nevie potopiť pod hladinu? Zase tá ryba. No prečo? Pretože tá ryba... Poď bližšie. Pretože tá ryba ľudí hluší chvostom. Avšak ešte nikdy neokúsila ľudské mäso. Keď ho okúsi, hneď sa pod hladinou stratí. Tak a teraz už choď. Teda, Agneška, ešte počkaj, vráť sa späť a chvíľku ma ešte pozorne počúvaj. Tej rybe to ale povedz, až keď budete všetci do jedného na druhej strane rieky. Inak je na skutku po vás. Ja sa už teraz musím vrátiť späť na oblohu, tak šťastnú cestu. Ahojte! Ďakujeme, slnce! Ryba, pusti nás na druhú stranu. No, najprv mi povedz, ako sa mám potopiť. Poviem, ale až keď budeme na druhej strane. No ale ja vás pustím a vy mi určite nič nepoviete. Ale jasné, že povieme však. No ale ja vám neverím. Nemáš dôvod mi neveriť, tak nás pustí. Dobre, pustím iba polovicu pre istotu. No nie, ryba. Všetkých alebo nikoho. Polovicu. Dobre, ako chceš. My tu môžeme aj zostať. Ale ty sa, ryba, nikdy nedozvieš, ako sa máš pod hladinu potopiť. A tak som ti to chcela povedať, ryba. Ty to akože naozaj vieš? My to akože všetci vieme. Všetci? Áno. No tak čo? No tak
No tak poďte, no, ale potom mi to poviete. Jasné, Rybka, povieme, Žiadne sľubujem, žiadne. No čo, ryby, bibi, už sme všetci, čo? Áno, už to chcem počuť. No, preto sa nevieš potopiť, pretože ľudí hlušíš chvostom. Ale ešte si nikdy neokúsila ľudské mäso. Tak vraj, keď ho okúsiš, tak sa pod hladinou stratíš. Aj takto? No. No dobre teda. Díky. Nemáš za čo, ryby. Ale, tak sa vráť. Prečo by som sa mala? Alebo mi tu necháš toho malého. Ryba, na ďalšiu výpravu si počkaj. Na ďalšiu výpravu. Na ďalšiu výpravu. No dobre. No tak tu sme, pán kráľ. Tak vítaj. Tak čo? Vysistila si, prečo som oslepol? Áno, pretože ste spíšneli a chceli ste sa rovnať Bohu. Čo si to dovoluješ? Vystavali ste si nad hlavou nočné nebo s hviezdami a mesiacom. Ale ak ich zrútite, zrak sa vám prinavráti. Čo to vravíš, veď? Ja nevravím nič, to mi slnce povedalo. Ale ak nechcete, nechajte tak. A naozaj sa mi ten zrak prinavráti. Ale áno, veď slnce nikdy neklame. To mám zničiť svoje celoživotné dielo, takúto nádheru. Dobre teda. Ja vidím. Ďakujem. Polovica kráľovstva je tvoja. Tak ako som si. Chcete vedieť, ako sa naša posledná rozprávka skončí? Anička dostala polovicu kráľovstva a domov sa vrátila ako boháčka. A princ si ju hneď vzal za ženu. A zazvonil zvonec a poslednej rozprávky je koniec. A vy dostanete našu poslednú zázračnú bylinku. Volá sa Pestrec Mariánsky a prináša silu a čistotu. Počuli ste, prináša silu a čistotu, takže hľadáme niekoho slabého a špinavého. Tak, a ja vás teraz zavediem za kráľovnou a kráľom vašich rozprávok. Tak poďte za mnou. Ďakujem. Ahojte. No konečne ste prišli. Vítajte, kamaráti. Ja som sa vás už nevedela dočkať. Rozmýšľam. Máte to? Myslím, tie zázračné bylinky od babičky. Máte a máte všetky tri? No vy ste úžasní. Čo som ti počula, majú všetky tri. Áno, no tak sem s nimi, ja som kráľovná rozprávok, mne ich môžete dať. Ďakujem a ďakujem. Pani kráľovná rozprávok, hneď ich môžeš dať kráľovi rozprávok, ktorý z nich vyjedná variť ten najlepší a najkrutejší bylinkový čaj. Hneď sa na to pustím sa do toho. A nič? A to čo máš oblečené, čo? Tak kto sa oblieka kráľ rozprávok? No nie. Oblieka sa takto kráľ rozprávok? Nie, vidíš, aj to mi to povedali, že nie. A kto sa takto oblieka? A ja idem čo robiť? Váriť idem, čajiť. Áno. Veď sa obliekam podľa toho, čo práve robím. A keďže idem váriť zázračný bylinkový čaj, tak som si dal kuchár surov do šatky. Ty si teda vtipný, náš král sa dnes úplne sláznil. Áno. Takže aj vonia. Môžeme dať? Tak dáma prvá, nie? Áno, presne, ja som Zázračný čaj sa ujde všetkým. Ale to je babička. No áno, naša babička. No my sme si mysleli, že by sme ten čaj mohli vypiť a teda ja prvá. Nie, ja prvá. Ja prvá. Ticho, ani jedna, ani druhá. Ja si myslím, že ako prvá by ten čajík mala piť práve babička, nie? Ale babička, že mi to nenapadlo, počekaj jeho odniesť. Nie, že si odvíš. Ja som úplne zabudla, že to je najstaršia, to sa pátra. No komu ide? Babičke. Hotovo. Čajík som uniesol babičke, jeho byť samozrejme ako
priatelia, dúfame, že sa vám naše rozprávky páčili, že vám pohľadili nielen dušu, ale i vaše srdcia a veríme, že sa tu takto opäť niekedy stretneme. A teraz nech sa páči, poďte za mnou, odprevadím vás k východu.